I can't move.
Come up on me! Took bullets on her? Hey. Vežil si? Hej. Netrafil si. Bež. Ne, tam sa nebude. Ešte furt? Neviem ma trafiť, ty vole. Bež po pribudová. Ty kde? Predali. Počul strelbu? Aj. No. Ja som hneď na černom, vieš. Ja vidím policajnú v podstate. Trafil? Nie. Chill, dude, I see you. Dude. Ty? Tak, typek to bol. No ako o aniciach. Ďalšia strelba? To som bol ja. OK, vidíš nás? Nie. Ale počul som, idem po strelbe. To je škola toto, či čo to tu je za budovu? Autobusové nástupište. OK, poď trošičku späť do mesta. Panel ako? Jo, vidím. Poď napravo. To si ty tam? Ej, on je za tebou? Hej. Je dole. Zombici sú bugnutí? Hej, hej. Kde ma? Aha, Uzi, poď mne strieľa Uzi, no. Hello, tu je niečo. Koko zále ma to sere, hneď som späť. Vysereš? Chuďa kravičky. Čau ti štetky. Ty kokos, to je nesmrteľné. Prosím ťa, nech to nezabijú, hej. Dobre, na utility belt sa teda dať flashlighta. Nožik. To je mŕtve, alebo ne? Začal dve veci, čo som našiel. What the? Kantinu mám, ale to tam nejde dať. To je otázka, to je mŕtve, alebo ne? Čo mi dobre? Poď sa pozrieť. Nejde, odfoď, potom mi pošli fotku. Vyhadzujeme to tu stále. Ale on, to sa hýbe, vieš, to je mŕtve, ale toto hýbe. Pojď ka mňa. A môžem to vyskinovať. Nie, nebež preč. Opačkaj, teleportol sa to. Už je to mŕtve. Pecko. Necháme ťa tam. Zhetko, ježiš. Ľudia sú také svine, že oni to ani nerecitujú. M68 optik. Ten mám, potrebujem ACOG.
to je kombat celý tento. Já jsem si to zobral. No, USGčko se to zadat. Dobre, idem do trojky. Yep. Keď si tam teda. Dvaja zombici pri jedničke, otvorená jednička. A nemá sice nikto. Trojka je otvorená. Jednička napodobne. Jaro, môžeš zase pozrieť dvojku. Otvorená. Som mŕtvy. V poslednej chvíli som ho videl za kameňom, je tá horná vežička. On tam hore kempil. To je vežička? Hej, to je vežička, jak je ten horný kameň a tá vežička hneď pri tom. Som si ho všimol na poslednú chvíľu.